Dobrý večer, prakticky nám už začal víkend a my sme radi, že ste o tomto čase ostali verní spravodajstvu televízie JOJ. Aj v piatok sa totiž diali veci. Začínajú sa krimi, vítajte. Začíname prípadom incidentu medzi záchranármi a pacientkou v Bratislave. Dnes už bola o celom prípade schopná porozprávať aj samotná ošetrovaná žena. Tá tvrdí, že jej záchranári vulgárne nadávali a robili si z nej posmešky. Vedenie záchranky ich vypočulo, no stanovisko neposkytlo. Prípadom sa zaoberá aj polícia. Televízii JOJ sa podarilo skontaktovať so svedkom tohto prípadu. Mladá žena nám podrobne opísala desivý incident so záchranármi. Rozhovor nájdete na našom spravodajskom webe noviny.sk. A pokračujeme ďalej. V prípade dvojnásobnej tragédie v Snine vyšli najavo prekvapujúce informácie v súvislosti s tretím mužom. Ten mal byť v byte, kde našli dvoch zastrelených kamarátov, no na polícii to ohlásil až po niekoľkých hodinách. Polícia ho ako podozrivého zadržala, no následne celý prepustila na slobodu. V zápätí sa tam však ocitol znova a dnes už sedí vo väzbe. Dôvodom sú drogy. Pred požiarom pil. V zborovni sa našla fľaša tvrdého a jeho mobil doteraz nenašli. Televízia JOJ zistila nové informácie v prípade Benjamína, ktorý zomrel pri požiari gymnázia prenadané deti. Vyšetrovatelia si stále lámu hlavu nad jeho motívom. Medzitým sa kompetentní snažia dať školu do poriadku. Drogová razia v Banskej Bystrici. Kriminalisti tentokrát prehľadali byt na sídlisku, chatu aj garáž. Našli pritom marihuanu i metamfetamín. Z drogového biznisu obvinili dvoch mužov, ktorých zobral okresný súd do väzby. Len čo vyjde z väzenia, o pár mesiacov je tam opäť. 36-ročný muž zo Zemplína sa najskôr dostal za mreže po tom, čo sa pokúsil zaškrtiť otca a neskôr v cele dokonca zaútočil na policajta. Trest si odsedel, no na slobode sa dlho neohrial. S nožom v ruke vydieral vlastnú matku. Súdkyňa s ním ale urobila rýchly proces. Za mrežami si právoplatne odsedí roky. Rodina od našich južných susedov si u nás vychutnávala pokojnú turistiku v Rokline Piecky. No za polovicou Rokliny slovenského raja sa pod chlapcom zlomil drevený schod na stúpačke. Nasledoval pád a veľmi nepríjemné zranenia. Amfetamín, metamfetamín a extáza. Toto ukázali predbežné výsledky z moču 33-ročného vodiča. Ten ale pod vplyvom drog nejazdil prvýkrát. Za predchádzajúce porušenie mal dokonca zadržaný aj vodičský preukaz. Tento fakt ale zrejme ako problém nevidel. Považsko-bystrická súdkyňa vyriekla rozsudok nad 38-ročným Martinom, ktorý psychicky týral svoju nevlastnú dcéru. Tento muž dievča bezdôvodne obviňoval za úraz, ktorý sa stal jeho vlastnému synovi. Často jej vulgárne nadával a vyvolával v nej strach i stres aj iným spôsobom. Ležal na zemi v bezvedomí a ohrozovali ho plamene. Takýto pohľad sa naskytol trenčianskym policajtom potom, ako prišli na miesto požiaru. Horeli tuje vo dvore rodinného domu a jeho majiteľovi išlo o život.